Žalm 34. Pána chcem velebiť v každom čase. Moje ústa budú ho vždy chváliť. V pánovi sa bude chváliť moja duša. Nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Velepte so mnou pána a oslavujme jeho meno spoločne. Hľadal som pána a on ma vyslyšal a vytrhol ma zo všetkej hrôzy. Na Neho hľaďte a budete žiariť a tvár vám nesčervenie hambou. Úbožiak zavolal a pán ho vyslyšal a vyslobodil ho zo všetkých tiesní. Ako strážca sa utáborí aniel pánov okolo bohabojných a vyslobodí ich. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je pán, šťastný človek, čo sa utieka k nemu. Vy, Jeho svetí, bojte sa pána, Veď bohabojný núdzu nemajú. Boháči sa nabiedia a nahladujú, ale tým, čo hľadajú pána, nejaké dobro chýbať nebude. Poďte, deti, čujte ma, naučím vás bázni pánovej. Miluje niekto život a chce požívať dobro v šťastných dňoch? Zdržuj svoj jazyk od zlého a svoje pery od reči úlisnej. Unikaj pred zlom a dobre rob, hľadaj pokoj a usiluj sa o ne. Pánové oči hľadia na spravodlivých, a k ich volaniu sa nakláňa jeho sluch. Tvár pánova sa odvracia od tých, čo robia zlo a vyhladzuje ich pamiatku zo zeme. Spravodliví volali a pán ich vyslyšal a vyslobodil ich zo všetkých tiesní. Pán je pri tých, čo majú srdce skrúšené a zachraňuje zlomených na duchu. Spravodliví majú utrpení veľa, ale pán ich vyslobodí zo všetkých. Všetky kosti im ochraňuje, ani jedna sa im nezlomí. Hriešnika zloba zahubí a tých, čo nenávidia spravodlivého, stihne trest. Pán vykúpi duše svojich služobníkov. Nebudú potrestaní tí, čo v neho dúfajú.